Takže dobré ráno, konkrétne nedeľné ráno, my si ideme robiť banánový chlebík, ktorý je veľmi zdravý, pretože nejdeme robiť ho vôbec z múky. A teda čierne kakao, agavový sirup, vločky, prášok na pečenie, mliečko, 3 banány a vajíčka, všetko sa spolu zmixujeme a už vám to ukážeme z rúry. Taká super mňamka na krásne nedeľné ráno. Tak a veľmi jednoducho nalejeme do formy. Ešte tam dáme, každý si môže dať napríklad hoď čo chce, ešte nejaké oriešky. Ja som tam napríklad dala aj výživné čia. No a dáme do truby. Chlebík pečieme na 170 stupňov 30-40 minút. A takto už vyzerá banánový chlebík, na ktorom sú kostici, biely jogurt, kiwi a černice. A je to veľká mňamka. Dobrú chuť!